Takže čau, nazdar. Čauky a vítajte. Vítam vás v prvom diele. Nechcel by som tak robiť reklamu, ale no, chcel som si zahrať. Dlho pozerám vám takých let's playerov, ktorí sa volajú It's Jerry and Daddy. Oni v podstate majú tento server, ja som teraz na ich IP, teda na tomto serveri. V podstate ja som vlastne to skúmal, že čo sú zač a tak v podstate potom mi vyšlo, že to fajn chlapi a tak, vieš. Potom ale tak nie sú, potom si oni povieme, keď ich poznáte, tak ok, keď ich nepoznáte, no sme tu práve na ich serveri a hráme paintball. Sme červený tým, hej, červený. Čo je ten modrý? Žltaň. Žltaň. Tevica. Modrý. Sami modrý. Ani. Ale. Nope. Takže. No, toto je vlastne paintball. Modrá červená. Mňa zaraďujú do týmu hociak. Ja to vyhrávam, prehrávam občas tak. No, tak natočím ešte pár sekúnd a potom, alebo minút a potom už. Lebo nechcem robiť reklamu, viete, to je tak. No. Počkajte, ja sa trochu... už to začína. Už to ideme len. Počkajte, ja sa tu nastavím troška takto. Už tak. Stopnem. A nastavíme si FPS-ka. 60. Full size. Half size. Tak no, tak to. Pardon za tie lagy, to som moc nevychytal. Proste... No takže, cieľom tejto hry, ak ste neboli na tomto serveri a chcete ísť, IP bude v popisku, keď tak, keby ste sa náhodou chceli zahrať. A vlastne v paintballi ide o to, ak neviete, čo je paintball, tak paintball je strelačka, kde si vyberete modrý alebo červený tím. A potom sa navzájom streľate. Keď ste červení, streľate modrých, keď ste modrí, streľate červených. Vlastne si streľate svojich superov. Ja som teraz aj červený, takže musím streľať modrých. Nájdem modrého. Nejakého modrého hráča. A potom ho musím... Tu je taký, ale mám lagy. On ma vyautoval. Tak ale ani no. Každý robím chyby, ne? Ale tak... No proste cieľom tejto hry je to... A kto vie po anglicky, môže si preložiť. Ja to skúsim preložiť, čo je v mojich silách. Paintball is a fun game. Počkajte? No. Mi tu stojí... Paintball is a fun game based on paintball in real life. Takže paintball je zábavná hra aj v reálnom živote, pokiaľ sa nepletiem. The teams are red and blue, you are trying. Týmy sú modré a červené a vy si vyberáte, či tam nejaká... Prečo musí byť modrý tým? Akriž. Tak jo. A to ešte pomyslím. Čakajte, ja si... Sensitivity, video settings... Nope, tak. Clouds off, áno, brightness mody. Máme si to jasnejšie. Dobre, aby to nebolo tak čierna tma. Už som vám vysvetlil cieľom hry, takže cieľom hry je strafiť supera s tvojimi glami. IP budete mať popisku a ďalej. Sme práve na lodi, to sa menia vždycky miesta.
Tam je červená loď. Už teraz som navidel nejakého červeného, len už prebehol. Koho som skillil? Žiadneho. Nevadí, tak... No nikto. Tam je červený. Ne. Dal ma. Sakra, nič nevadí. To je to ja ne, je to magický koberec, sa už on strachoval, že to je magický koberec. Vlastne. To je taký event na zabavovačku, to si... A ešte vám ukážem, aby to nebol len paintball, tak ja vám ešte dám, počkajte. PB Live. PB Live. Znovu, musíte PB Live napísať dvakrát, lebo keď si dáte jedenkrát PB Live, tak on to dá preč z týmu, a keď napíšete PB Live, tak ste preč z paintballu. Vlastne máme tu aj Survival Games, čož som sa, jak som pozeral Sokyho, tak on tam dosť natáča na tom Survival Games. A doporučoval by som server tí ktorí hrajú Minecraft pre zábavu, ne preto, aby niečo získala pre zábavu, to hráme všetci. Tento server, ja napíšem do popisku, tu máme potom mob arenu, ideme ju skúsiť. Survival Games si zahráme potom, lebo vlastne ani tam nechápem, o čo ide, viem, ale no viem, že sa v podstate máme sa spawnúť na mieste, a potom vyhľadať čestky s najbližšími onými a potom proste prežiť, takže Survival Games, ktoré nebudem hrať, ale potom si ich občas zahrám. Takže MA join name, MA leave, MA spec, takže MA help, alebo MA Arena S. Ja neviem, no. Arena S. Tak. Overworld a... Takže Overworld, Nether a End. No, takže MA Nether. A bože. MA join over tak ale sakryš, tak sem dáme Nether. What? Jaj. MA join and Gits. Fajn. Ale tu je jedna arena, takže do areny asi nepôjdeme. Ja sa ešte musím zlepšiť, aby som... Pokúsim sa zistiť, prečo mi to tak laguje, a prepáčte, v ďalšom diele už myslím, že lagov bude menej, tak máme Survival Games, TB. Zatiaľ neviem, čo je. To neviem. To je Survival. Normálny Survival, tu sú také v podstate aké minihry, hej. Minihry, skúsime Skyblock. Čo nám to urobí? Takže... Hovorím to tým, ktorí iba práve dneska si zapli Minecraft, alebo ja neviem, že ho hrajú menej a dajú čo Skyblock. Skyblock je vlastne hra, minihra, taká, keby. Tam si vyhľadáte server a pôjdete vlastne... What? A proste Skyblock je o tom, aby ste prežili a teda aby ste v podstate si postavili ostrov a zbežili ho a proste sa o ňom starali. Enter the go portal to go to our SP server. Takže chod do portálu a chod do všetkého survival serveru. Teraz Skyblock. A mne tam nejde ísť, či? Neviem. Si dáme spawn.
spawn. What? Ani to mi nejde napísať. Jaj, spawn. Takže tak. Ne, tuto je spawn, sakryš. Nevadí, tak ideme späť. Ideme späť. Ja sa pokúsim. Ja sa pokúsim ešte nájsť... Zabitý face. Predstavte si, že by takto niekto chodil po svete. S takou... minulými ústami. To by aké by nájdu čumel. Tam sú villagerovia, tam nejaký olný. V goldovom brnení. To je 5. Není škola, dúfam, že ne. Heading shot. Neviem čo to je. Takže tu máme... Ja idem asi natrčať. Tu? Tu máme soky. Čakajte, som zadu, asi ho musím pekne obísť. Toto je jeden z legendy anglických let's playerov. Toto je druhý z legendy anglických let's playerov, tento vlastne. Tento človek sa nazýva... Tento človek sa nazýva Jerry a to je Harry. To sú vlastne... To je jej server, video link na jej kanál vám dal do popisku. Odoberajte ich, kľudne odoberajte aj mňa, keď sa toto video páčilo. Ak sa vám tieto minihry a všelijaké také veci budú páčiť, tak ja sa na vás budem tešiť v ďalšom dieli. Čakajte, no ja sa s vami pre dneska lúčim. Uvidíme sa možno pri ďalších hrách. Otestujeme Skyblock a tak ďalej, takže čauky.